sústredíš. Som boli vyškolení, nie? Pracovný klus, B. Do F oblúkom zmeniť smer. Na P2. No stres robí svoje, ako môžeš to vedieť hoci ako, ty kokso. No, kde som? Vieš? V M ľahký klus. Ale zlata, čo som zabudla? Kde mám dieťa? On ho tam nie je. Nie som, mám ho v merku. Prišiel do Ačka, chudák môj malý. Výborné. Ešte keď teraz bude Danka toto prechádzať do klusu. Hamuje či nie? Pracovný cval. Plus. E, 6 sekúnd stáť. Neskákať. Nie, pôjde skákať tie dva kolmáky tuto. H, M. Cval. P3. B, ľahký klus. HF diagonála. To zdeľa. Ty kokos.
Určite. Lebo zblbne, kde je ona s nervou, ani nebudeš vedieť, ako... Ako sa máš? Pobud. Nie, ako sa máš. No, vidíš to. To tam máš pošťukané zase. Chytri. Si to včera došťukal cel, lebo pozri sa, to je niečo, čo tam nemá. No, tak to tam nedávaj. Pesne. Diagonále FH zmeniť smer. Pracovný cval, MK, CSP 3.
HF na diagonále zmeniť smer. F pracovný kus. Zavadzam. Čítaj, nie treba, niekto jej bude čítať. Povedal, že vie. Dobre, nejako ja tak uvidíme, že či pochopila, že zvonček je... Na zvonení, nie? Prestávka. Chytáme teóriu. Ja už som to spomínal. Ešte máme okrem jídlo. Tak dobrá. A tým sa detská odstrojanie sa vydýchajú, môžu mať obed a potom pôjdeme na prvýkne. On kvôli deťom nekvôli nám to, čo sa dokúde. A my sa vidíme. Tento tu býva. Svetová moda sú frízy. Ale sa skvielo bolo, keď to tady... Ja som bol na svetovej výstave, uvero neviem, uvero Európa aj pred Dúlim, ale ako frízy letia, nie? Ešte keby tam nás pravdu, to sa nie. Problém väčšiný. Kontrola. Včera z kávu a drevo. Nie, včera mám voľnú.
Teraz ťapka aj veľmi. Thank you.
pracovný kus. FB, oblúkom vpravo zmeniť smer. Všetky, aj tieto kúsové kavalety, aj toto, ktoré bude vychádzať. Zhromaždeným krokom vchod, C na ľavú ruku. Už ten pičik, ja toto vidím, že ja mám musiu kožu nakrýť. Pičik, ja vidím tak, že ja mám musiu kožu nakrýť. Pracovný kľús. Keď mu tam kmita okolo oka, to každý, a ja by som zneval, nie že to má. K, stredný kľús ľahký. Ale je to pomôcť. A, veľký kruh, jedenkrát dookola. To je jedno, len šeretný podchod. Len počúvaj, oni tie byčiky nosia ako žuteriu. MH cez P, jedna v ľahkom sede. FH na diagonále zmeniť smer.
B, pracovný klus. F, B, oblúkom vpravo zmeniť smer. M, stredný klus ľahký. HK cez P2 v ľahkom sede. A, veľký kruh jedenkrát dookola. A, pracovný cval. Ešte nie. FM, stredný cval. M, pracovný cval. C, pracovný klus. E, stať 6 sekúnd. Pracovným klusom vchod. KE oblúkom vľavo zmeniť smer. HM pracovný cval. MK cez B3. B, stredný kús ľahký. HF na diagonále zmeniť smer. F, pracovný klus. A zo stredu X stať pozdrav. MH cez P1 v ľahkom sede.
X stáť pozdrav zhromaždeným krokom vchod. C na ľavú ruku. E, pracovný klus. Stredný klus ľahký. A
veľký kruh jedenkrát dookola. MH cez P1 v ľahkom sede. FH na diagonále zmeniť smer. B, pracovný klus. FB, oblúkom vpravo zmeniť smer. Dobrá voľba konia, vieš čo urobí, nie? Taká voľba konia. Tu môžeš napraviť, pokaziť, ale toto je... M, stredný klus ľahký. HK cez P2 v ľahkom sede. A, veľký kruh jedenkrát dookola. Prvá, čo doskočila na správne. Ako super, že tam nebol kontra cval, že... No, dobre. A, pracovný cval. FM, stredný cval. Toto je ťažká pasáž. Zvýklenie, spomalenie, plus. Toto je najťažká pasáž. M, pracovný cval. C, pracovný klus. E, stáť 6 sekúnd. Pracovným klusom vchod. Oblúkom vľavo zmeniť, KE, oblúkom vľavo zmeniť smer. HM, pracovný cval, MK cez P3. B, stredný klus ľahký. F na diagonále zmeniť smer. F, pracovný klus. A zo stredu. X stať, pozdrav. X, C, A, odchod voľným krokom. Thank you.